Vítajte na tohto ročnej feedback session. Moje meno je Maroš Brojo. Ja som tu tento rok iba ako moderátor, keďže som nebol člen komisie, ale keďže už sme to robili niekoľkokrát po sebe, tak sme sa teda dohodli z FPU, tak ako každý rok, že to nejakým spôsobom zorganizujeme, rovnako ako po minulé roky. Ja vám ďakujem veľmi pekne aj za hojnú účasť a samozrejme ďakujeme aj za vaše žiadosti, či už podporené alebo nepodporené. Myslím, že tento rok ich bolo celkom dosť a komisia to určite nemala ľahké. Jeden disclaimer na začiatok, táto session je verejná, je nahrávaná a jej záznam bude aj o niekoľko dní alebo týždňov zverejnený na YouTube kanáli SGDA, tak len aby ste o tom vedeli a boli informovaní. A zároveň teda tí z vás, ktorí boli tohtoroční žiadatelia, myslím, dostali informácie o tom, že svoje otázky môžete vopred posielať cez formulár, ktorý vám bol doručený ako PDF príloha v maili, ktorý vám prišiel od FPU. Pokiaľ ste tu niektorí takí, ktorí ste boli žiadateľmi a máte nejaké otázky a ešte ste ich neposlali cez tento formulár, tak by som vás rád požiadal, aby ste tak urobili. A hádžem ho do chatu. Bude to pre nás jednoduchšie v rámci udržania nejakej prehľadnosti a aj chronológie jednotlivých otázok a žiadateľov. A samozrejme, ale môžete sa rovnako aj prihlásiť alebo svoje otázky prípadne dávať do chatu, ale preferovali by sme, ak by ste to robili cez ten spomínaný formulár. A link naň sa nachádza už v tejto chvíli v chate. Taktiež by som medzi nami rád privítal Miroslava Palca, ktorý je referentom FPU. Je tu dnes za Veroniku Fifikovú, ktorá sa nemohla zúčastniť, ale ak budú aj nejaké otázky týkajúce sa samotného nastavenia FPU alebo systému podávania žiadostí a podobných záležitostí, tak pokiaľ to nebude niečo super špecifické týkajúce sa konkrétne 1.7, tak verím tomu, že Miro bude schopný na vaše otázky odpovedať tiež. A teda za tohto ročnú komisiu FPU by som medzi nami rád privítal Miroslava Straku, Mariana Ferka, Rastislava Jelinka a Roberta Šmiedla, ktorí sú tu dnes medzi nami. Pavol Budaj ako piaty člen komisie sa zúčastniť bohužiaľ z dôvodu časovej zaneprázdnenosti nemohol, ale myslím si, že aj vo štvorici to bude celkom fajn a nebude nám až tak veľmi chýbať. Dobre, to by bolo možno na začiatok všetko. Ja vlastne ani veľmi neviem, kto bol tento rok predsedom komisie, tak možno, že to by ste mi mohli na začiatok prezradiť. Predsedom som bol ja nakoniec. Marian, a tým pádom, Marian, by som ťa možno rád požiadal, ak by si chcel možno aj o nejakých pár úvodných slov na začiatok a potom sa môžeme presunúť k tým konkrétnym otázkám a projektom. Dobre, no na úvod musím teda povedať, že kvalita žiadosti sa naozaj každým rokom zvyšuje a teda vývojári to šroubujú stále vyššie a vyššie. Čo sa týka kvality a všetkých rôznych aspektov, rozhodovanie bolo mimoriadne ťažké, kdežto ten finančný budžet bol veľmi obmedzený a ačkoľvek pôvodná suma bola 350 000, nakoniec finálna suma bola 480 000, ktorá bola použitá na podporu. Nie všetky projekty boli podporené v plnej výške a veľa projektov bolo aj nepodporených, tak o tom sa môžeme dnes porozprávať. Dobre, ďakujem, Marian, a teda ak dovolíš, Miro, môžeš chceš... Môžeš aj ja ukradnúť ešte slovo teda? Áno, nech sa páči, chcel som ťa vyzvať akurát. Á, ďakujem. A ja len teda by som všetkých rád privítal na tejto feedback session a ďakujem SGD a aj členom komisie, že vlastne sú ochotní sa tohto zúčastniť, aby vám zodpovedali vaše otázky, ak tam boli nejaké nejasnosti. Máte teraz jedinečnú možnosť, to je jediná komisia FPU, kde takéto niečo funguje, táto platforma, takže je to vzácny nástroj. A ja musím nadviazať na to, čo hovoril pán Ferko, že naozaj tohto roku to bolo mimoriadne, ale naozaj mimoriadne náročné, pretože ten náš balík peňazí, ktorý máme, sa už nemení niekoľko rokov a počet žiadostí nám stúpa vo všetkých podprogramoch, ale špeciálne to teraz vyskočilo aj pri 1.7. Takže napriek tomu, že sme navyšovali dvakrát tú alokáciu, raz to navyšila rada, raz to išlo, čo potom aj priamo z rezervy riaditeľa, takže už viac sa naozaj akoby na to alokovať nedalo, keď vieme, že to nestačí, že preto mala komisia takto roku extrémne ťažkú tú úlohu a žiaľ na všetkých sa nemohlo dostať, vzhľadom na to, že ten budget FPU jednoducho už nedostačuje, my dúfame, že sa nám podarí navýšiť, možno už pre budúci rok uvidíme, ale teda nedostalo sa možno nakoniec aj na také projekty a žiadosti, ktoré by možno za minulý rok boli podporení, ale počet žiadosti naozaj narastol a aj tá kvalita išla hore, ako to už bolo spomenuté, takže treba to brať v tomto kontexte, že prečo jednoducho tak je tu situácia taká, aká je a prečo toľko žiadostí sa nakoniec nemohlo zmestiť do toho balíka podporení. Takže ďakujem, odovzdávam slovo Marošovi. A my teda ďakujeme aj rade, aj riaditeľovi FPU za navýšenie rozpočtu pre tento podprogram.
Dobre, a máme momentálne, teda ja sa pozerám na ten zoznam tých otázok a žiadostí, máme ich tu myslím 8, predpokladám, že tak ako každý rok v priebehu tej session ešte nejaké pribudnú, ale teda zohľadom na to, koľko ich momentálne je, si myslím, že by sme si mohli dovoliť tak plus minus 10 minút na jednu žiadosť. Ja to budem trackovať, pokiaľ náhodou by sme nejakým výraznejším spôsobom ten limit prekročili, tak vás na to upozorním, aby sme sa posunuli ďalej, nech každý dostane plus minus rovnaký priestor, ale teda myslíte na to, že plus minus tých 10 minút by sme mohli venovať každému tomu projektu a každej tej otázke. Takže otázka číslo 1 sa týka projektu Digitálna hra Zájo Majo Galaxy. A tieto projekt, ktorý bol nepodporený, a otázka znie, v ktorom smere nebol náš prototyp dostatočne presvedčivý. Pokiaľ by chcel niekto odpovedať, môžete si možno rovno zobrať slovo. Ja si myslím, že veľa žiadateľov, tým, že bolo tento 55 žiadostí, tak častokrát, čo sa stalo je, a je to, ako to je, že jednoducho tú formulku o tom nepodporení sme tým nižším žiadostiam jednoducho dali ako copypastu, hej, že je to, jak to je a nemusíte do toho až tak veľmi prihľadať, ale faktom je, že tento titul a mnohé iné jednoducho v konkurencii projektov, ktoré tam boli, keď sme to hrali, nemal tú kvalitu, aby si zaslúžil, alebo zaslúžil, to je ťažko povedať, zaslúžil, ale aby dostal peniaze na úkor ostatných, ktoré sme podporili. Hej, tým, že sme mali peniazy, koľko sme mali a projektov, koľko sme mali, tak jednoducho tam boli veľké škrty. No, čo sa týka samozrejme gameplayu, tak toto bola, myslím, tá edukačná hra s tou matematikou. Áno, dobre si to pamätám. Sú tu tí žiadatelia možno? To nie sú na toto. Hej, tak tam akože, viete, no, to je pekné, že je to edukačná hra, ale tiež je to fond na podporu umenia, a nie fond na podporu edukácie a vzdelávania a museli sme prihliadať jednoducho na umelecké kvality toho produktu a na ten, aký gameplay tam bol, alebo jednoducho nebol, no. Musím sa k tomu ešte ja vyjadriť pár slovami. Ako koncept je to zaujímavé. Z môjho hľadiska naopak ja si myslím, že práve vývoj podobných titulov, kde sa hrou žiaci môžu lepšie vzdelávať, je správna cesta, pretože malé deti bavia hry a nebaví sa ich učiť sa. A toto môže byť krásna kombinácia, ale treba nájsť tú správnu cestu, akú použiť, pretože nebol som si úplne istý v tomto ohľade, či by sa to dostalo na tie správne miesta správnou cestou. Nie som si istý, či jednoducho dieťa alebo žiak si dobrovoľne spustí hru, kde bude mať matematické príklady a bude sa dobrovoľne učiť. Jedna z vecí je potom aj tá, a takéto deti väčšinou nemajú nejaké super rýchle počítače a taktiež keď som si pozeral to TDDčko, tak tam bola určitá nejaká minimálna konfigurácia, na ktorej by to malo byť spustiteľné. Keď som si to testoval, tak to bolo žalostne pomalé. Proste to by si vyžadovalo naozaj rýchlejšie stroje a skôr v tomto prípade by som preferoval iný engine použiť, nie Unreal, ktorý je naozaj veľmi náročný, alebo celkovo inú platformu. Niektoré takéto vzdelávacie aplikácie veľmi dobré fungujú cez webové rozhranie, prípadne cez mobilné platformy. Môžem teda niečo k tomu podopovedať? Konkrétna verzia, ktorú ste v podstate hrali ako na počítači, tak bola spravená aj pre Android a vôbec nesekala bez nejakých problémov na 8-ročnom mobile, takže tam si myslím, že samozrejme hovoríme o úplne verzii, ktorá nie je vôbec žiadno optimalizovaná. OK, tak túto informáciu som nemal. Tam to bolo napísané, že teda aj pre Android, aj teda tom niekde. A ešte som to vlastne aj na tom kole hovoril. Vidím, že aj Rastio je Linek a mutnutý. Chcel si aj ty niečo povedať? No, ja k tomuto, že či by to bolo, kde bolo hrateľné, nehrateľné. Za mňa, ako povedal Miro, tie edukačné hry, vyskytlo sa ich tu viaceré, niektoré zaujímavé lepšie, niektoré horšie. Tam skôr je na zváženie, že či to patrí na fond podpory umenia. A ak už to sem patrí, tak podľa mňa by mali mať aj nejakú umeleckú pridanú hodnotu, či už vizuálne, alebo nejakým zámerom. Táto hra bola za mňa funkčná a dala sa hrať, ale to bolo asi tak všetko, čo na nej bolo akože nejak zaujímavé. Hej, že, čiže všeobecne za mňa je taký
triky, že tie edukačné hry, ono to je fajn, je to fajn na nejakých game jamoch a takto. Ono to má takú tú vnútornú hodnotu svojho toho vzdelávania, ale toto tá hra nemala, alebo za mňa, že prečo, a teda nedostala, že nejaké šialené nízke skore, alebo čo, ale ide o to, že okrem toho, že to bola funkčná hra, tak nemala takú pridanú hodnotu, aby obstala v akejkoľvek konkurencii tohoto roku, čo tu boli tie projekty, hej. Čiže odhliadnuť od toho, že či sa to technicky skýhalo, neskýhalo akože na tom počítači, alebo má, nemá androidový build. Čiže za mňa toto, akože ja som častokrát posudzoval aj viacej z nejakého dizajnerského hľadiska, z nejakého potenciálu tých hier a podobne. A tu na ten dizajnerský, alebo aspoň to, čo tam bolo odkomunikované, bolo síce áno, je to dizajn, je to hra, ale nemalo to tú pridanú hodnotu, pre ktorú by sme to posunuli do toho naozaj úzkeho, úzkej špičky, ktorá dostala tie peniaze, lebo tých projektov bolo veľa. Robert? Ja ešte by som tak možno, že takú všeobecne aj pre mnohých alebo pre všetkých žiadateľov, že ja by som to prirovnal trochu k nejakej kvalifikácii, ak na majstrovstvo sveta, keď treba splniť nejaký limit. Že veľa žiadateľov splnilo nejaký základný limit, ale práve preto, že ich splnilo strašne veľa, tak sme tú látku museli posunúť, pretože v tom finále môže štartovať nakoniec, neviem, 8 bežcov. Viete, a toto je to, že ten základný limit bol toho roku bolo veľa žiadateľov a boli kvalitné žiadosti. A my sa veľmi tešíme, že sa tá látka posunula vyššie. Zároveň však možno niektorí teraz kvôli tomu budú cítiť trošku krivdu, že neboli podporení napriek tomu, že tá ich žiadosť bola solidná. Tak vlastne v kontexte tých ostatných žiadostí ten limit, jednoducho ten počet žiadostí, ktoré sme vedeli podporiť, bol ohraničený. A tým pádom vlastne aj solidné žiadosti akoby nemohli byť podporené, pretože tie, ktoré podporené boli, proste ten limit akoby prekročili ešte výraznejšie. A mali by možno členovia komisie aj nejaké odporúčania k tomu samotnému obsahu alebo game designu, čo by sa možno dalo zlepšiť do budúcnosti, ak by sa táto hra chcela znova uchádzať o podporu? Umar, to je veľmi zhruba, alebo veľmi... Ešte myslím, my vás nechceme nejakým spôsobom, aspoň teda ja vás nechcem nejakým spôsobom znechutiť alebo odhovárať od ďalšieho vývoju, ale je to veľmi, viete, v súčasnosti vychádza strašne veľa hier, ten trh je, aký je, je to náročné a ja chápem, že je edukačná a zameriavate sa na iné publikum. Ale, a toto bol problém mnohých hier, za mňa tento rok je to veľmi, stále veľmi generické a nie je tam ten unikátny selling point, aspoň teda za mňa niečo, čo by ma zaujalo a niečo, prečo by som si to zapamätal alebo malo to nejaký záujem. Ja chápem, že ja som není vaša target audience, ale taktiež mám problém vidieť tam, vžiť sa do tej kože toho vašej target audience a vidieť, prečo by som mal o to, hej, nejaký záujem. Akože je jasné, že viete pracovať v Unreal, myslím to bolo, že viete urobiť nejaké základné mechaniky, že viete dať dokopy žiadosť a všetko toto, ale takéto, že prečo mne osobne tam chýbalo, no. A to je tiež taká veľmi vágna odpoveď, ktorú vám pravdepodobne veľmi nepomôžem, no ale... Hej, no prečo by si to dieťa malo spustiť? Taká tá personifikácia a vlastne to zblíženie sa s tým dielom je strašne dôležité v tomto prípade. Ono aktuálne to vychádza ako taká jednoduchá kvízová hra, že či je správna odpoveď taká, alebo ukážte, aká je správna odpoveď, ale možno by to bolo naozaj lepšie previazať s určitým dejom, príbehom, proste viac do toho spraviť tú samotnú hru, a ktorá má určité herné mechaniky a do toho môžu ísť tieto faktory, ktoré dieťa skúšajú, či sa rozumie tej téme, či vie vybrať správnu odpoveď, ale netlačiť to až tak, aby to bolo veľmi kvízové. Ako sú tam určité nápady, ako to personifikovať cez nejakú tú postavičku, ktorá je v skafandri a podobne, sú tam rakety, to je všetko skvelé, ale v porovnaní s ostatnými žiadosťami už aj tieto veci by mali byť lepšie prepracované, pretože tieto základné veci, tie ostatné žiadosti mali veľmi kvalitne prepracované a zrealizované. A chalani, ja vám poviem takto ešte, lebo Mariam vždy dá takú tú polopozitívnu odpoveď, čo je super. Ale ja len aby ste nedostali sa do dojmu, že teraz vy, lebo to sme tu mali nejaké opakované žiadosti, ten rok, kde oni adresovali to, čo my sme im povedali a vlastne feedback potom bol, no, nejaký e-mail, že prečo sme tie peniaze teda nedostali, hej.
ale jednak akože je tam stále vyšší počet žiadostí, vyššia je tá laťka a jedno s druhým. A druhá vec je, že je stále možné, že vy odstraníte tieto veci a bude to všetko v pohode, ale ďalší rok sa úplne zmení komisia a tí ľudia na to budú mať úplne iný pocit a stále to neprejde. A možno sa na to pozrieť s takým väčším odstupom, že čo ten titul teda robí a nielen vylepšovať to, viete, pomalých kúskoch a pomalých moduloch a pomalých všetko toto, ale pozrieť sa na to z toho väčšieho obrazu, akým spôsobom by ste mali zaujať, ak chcete pokračovať v tomto projekte, alebo ak ste v ňom nenechali už nejako moc veľa hodín, tak jednoducho sa pozrieť na nejaké iné alternatívy. Hej. A opäť aj ja sa môžem tu samozrejme mýliť, čo sa často stáva samozrejme, ale je to, jak to je. No. Áno, čiže je dôležité možno myslieť aj na to, že tie odporúčania sa nevzťahujú iba k tomu, čo spraviť, aby ten projekt bol v budúcnosti podporený komisiou. Tie odporúčania sú skôr všeobecne platné, vzťahujúce sa k tomu, ako ten projekt spraviť lepším, čo nie je vlastne jedno a to isté. Rastio Jelinek sa ešte hlási a teda po jeho inpute prejdeme k ďalšiemu projektu, lebo čas sa nám už kráti. Nechcem to naťahovať, ale akože ak by som mal niečo odporúčiť, pre mňa totálne kľúčové bolo, dúfam, že sa nemýlim, ale mali ste tam napísané hráči, nás budú chcieť hrať kvôli grafike a jednoduchému ovládaniu, hej. Toto nie je nič, kvôli čomu by kdokoľvek hral akúkoľvek hru, hej. To znamená, že teda aspoň nie kvôli tej grafike, čo ste prezentovali, hej. Jednoduché ovládanie má byť samozrejmosť a musíte si nájsť niečo, prečo by vás hrali, niečo, čím ich prilákate, okrem toho, že je tá matematika, hej. To, že to má grafiku a má to ovládanie a hýbe sa to je, že bare minimum, čo musí mať každá hra. Dobre, myslím, že môžeme prejsť ďalšie žiadosti. Teda projekt, alebo hra sa volá Rocket Brains. Je to opäť projekt, ktorý nebol podporený a otázka z nej zavážilo pri podpore, lomeno nepodpore projektov, aj to, že žiadateľ podal dva projekty. Aký vplyv to má na žiadosti? Možno otázka viacej na Mira Palca. Či žiadateľ môže položiť takto dve žiadosti? Či je problém, že mal niekto dve žiadosti? Áno. No pokiaľ to vyložené, my máme v každom podprograme je napísané, že koľko žiadostí môže ten žiadateľ podať, pokiaľ teda nemáme dôvod to nejakú dôvodu obmedzovať, čo vždy ako vyplýva z tých, z toho charakteru toho podprogramu, z charakteru podujatí alebo tých žiadostí, ktoré prichádzajú, tak pokiaľ to nemáme takto vyložené obmedzené, tak tých žiadateľ potom môže podať aj viacero žiadostí, deje sa to akože bežne. Ale samozrejme musí to byť odlišný zámer, odlišný projekt, nemôže to byť akoby dva projekty na to isté, ale pokiaľ má niekto, dáme tomu, a potom to bude jedna sedmička, ja sa nie som v tom ešte doma, ale ak sú dve ako keby úplne iné hry, tak a nie je táto obmedzenie v podprograme, že nemôže, tak si môžu podať akoby aj na viac hier, ako pre nás to akoby nie je nejaký problém, pokiaľ to akoby nie je v rozpore s formami a kritériami, tak to proste posudzuje ako samostatná žiadosť, že ju poslal akoby jeden subjekt, tak akoby pre nás rolu nehrá. Nemyslím si, že komisia sa na to takto pozerala. Ja si ale myslím, že som teda doplnil, že to, že to nie je v rozpore s FPU guidelines, neznamená, že na to komisia neprihliada. Hej? Akože, a samozrejme je to na každého člena komisie osobne a komisia sa každý rok mení a jedno s druhým, ale keď máme opäť 55 projektov a obmedzené financie, tak si myslím, komisia dobre rozmyslí, že či z jednej firmy podporí dva projekty naraz, alebo to radšej možno posunie niekomu inému. Toto je zase legitímna vec, to sa naozaj deje, že už som zažil veľa komisí, kde proste niekto mal viac napríklad knížiek a komisia naozaj povedala, že keďže tie peniaze sú obmedzené a dajme tomu jeden z tých projektov nebol asi až a keby to boli dve podľa mňa super mega hry, tak by ste pravdepodobne možno podporili. Pokiaľ tam akoby takto to nebolo akoby ohodnotené, tak zažil som komisii, kde sa povedalo, že áno, že chceme teda aspoň jednu vec vzhľadom na situáciu podporiť, tak a komisia si akoby vyberie to, čo je pre ňu akoby ťažiskovejšie, čo je originálnejšie, čo je kvalitnejšie. Ako je to akoby potom už v kompetencii komisie, ale akoby čo sa týka formálnych kritérií, to prechádza, preto to bolo aj v hodnotení. Ja by som možno ešte do tohoto vstúpil, kdežto tento formát nám dáva možnosť trošku viacej komunikovať s vývojármi, než ako tie dve stručné vetičky, ktoré sú v samotnom rozhodnutí. A tento projekt bol taktiež zase nejakým spôsobom edukatívny na mobilné platformy. A tam bola vcelku zaujímavá myšlienka tá, že jednoducho spojiť trošku aj tú hru, aj tak trošku násilie s učením, také veľmi strandovné násilie štilizované, ale tam boli potom u nás napríklad také otázky, že dobre, že keď sa toto deti hrajú, ale potom čo s tým, že aký je z toho vlastne výsledok?
A takéto vzdelávacie projekty by podľa nás mali byť, alebo podľa mňa, mali byť všetkým merateľné. To znamená, že ak sa takáto session herná udeje niekde v triede, tak aký to má dopad? To znamená, že tí zlí žiaci, ktorí tú matematiku nevedia a robia ostatným v tej hre zle, vedia potom tú matematiku lepšie? Alebo len tí žiaci, ktorí vedia tú matematiku dobre, tak sa budú len učiť lepšie, ale tí zlí sa vlastne nebudú ďalej vzdelávať. Takže v tomto prípade by tam bol možno lepšie spraviť nejaký backend, kde si učiteľ vie spraviť množinu svojich otázok, vie tam mať svoju triedu, svojich žiakov, vie si ich tam kontrolovať, kto sa ako pripojí, jednotlivé výsledky za každú hernú session a s postupom času môže vidieť, či sa žiaci zlepšujú, zhoršujú a prípadne nejaká administrácia v rámci školy, prípadne v rámci mesta, celoslovenská administrácia, aby jednoducho aj tí učitelia z druhej strany mali lepší dopad na tie výsledky, ale tie výsledky nemusia byť len štatistické herné, alebo napríklad aj čo sa deje v tej triede. Hej, teda keď sa udeje taká session, nezvyšuje sa násilie medzi deťmi v triede, či náhodou neopakujú tie modely správania sa, ktoré boli v hre, nakoniec aj v škole. Hej. A podobné nemerateľné veci, ktoré naozaj len ten učiteľ vie vyhodnotiť. Takže možno viacej výskumu by sa oplatilo do niečoho podobného dať, ale to je tam z mojej strany. Rastio Jelinek. Dobre, ja k tomu, mi sa táto hra veľmi páčila, ale aj keď sme to preberali s komisiou, bez toho, aby som nejak strašne veľa prezrádzal, podľa mňa, že tu na tejto hre skôr ublížilo to, alebo ublížilo je silné slovo, to, že sa to snažíte pušovať ako edukačnú hru. Ja osobne veľmi jasne by som, a myslím, že sme to tam aj písali do toho feedbacku, že odporúčil pivot na party hru, o mnoho jednoduchší, jasnejší herný zámer a pre mňa za mňa mak tam nejaký vzdelávací modul, lebo akože pretlačiť túto hru ako čistke vzdelávacú by bolo naozaj kostrbaté a komplikované, hej, čiže za mňa určite, že ak by som mal tak feedback spraviť z tohto party hru a tým pádom to môže byť pure fun a distraction a hocičo. Chce by ešte niekto k tomu niečo dodať? Pokiaľ nie, Miro, ty sa tak šteluješ. Nie. Hodla sedím. Pokiaľ nie, tak možno môžeme prejsť na ďalšiu žiadosť. Spokojne, ak majú tvorcovia Delivery Mayhem ešte nejaké ďalšie otázky k tomu, tak nech napíšu do chatu alebo opäť cez ten formulár a keďže sme nevyčerpali úplne ich čas, tak ešte by sme sa mohli k tomu vrátiť. Ale zatiaľ teda prejdeme k ďalšej otázke. Pardon, Rocket Brains, nie Delivery Mayhem. Ďalší projekt je Delivery Mayhem, opäť projekt, ktorý nebol podporený a tvorcovia tohto projektu sa pýtajú, čo presne je považované za presvedčivý hrateľný prototyp? To je, myslím si, veľmi ťažká otázka, keďže hry sami o sebe sú veľmi diverse, rozdielne a komplikované, takže to si myslím, že sa nedá jasne definovať. A taktiež to, čo som povedal k tomu prvému, je, že my, keď vám tam niečo napíšeme, tak vy do toho... My nemáme úplne čas pri 55 žiadostiach ísť a detailne rozpisovať, čo presne na tom projekte bolo zle. Na to je viac táto feedback session. Za mňa osobne tá vaša hra teraz opäť akože bez ničoho zlého, bez zrážky, všetko fungovalo, to je to malo, ale bolo to veľmi generické. A čo sa gameplayu týka, nebolo tam nič, nejako, čo by ma nejakým spôsobom zaujalo, nadchlo alebo presvedčilo, že by to malo byť nejakým spôsobom podporené jednoducho, čo sa týka tých mechaník, ktoré tam boli implementované, ak si tú hru pamätám dobre. Áno, môžem do toho trošku ja vstúpiť. Hra spravená na Unreal Engine. Veľmi jednoduché postavy, vlastne základné manekiny z Unrealu, ktoré sa vlastne prechádzajú v danej krajine a hľadajú, zbierajú určité predmety a kolektujú ich na určité miesto. Bez nejakej aditívnej grafiky, základne nahodený blocking priestoru. Z mojej strany to prototyp bol v podstate, lebo teda fungovalo to, ale to, čo bolo odprezentované a realizované, nebolo zábavné. V podstate človek si to spustil, ale viac to pripadalo, pripomínal mi to ako programátorský test, že teda vieme to zrealizovať, funguje nám to.
A to je všetko v podstate. No a treba pripomenúť, že tie ostatné žiarosti, čo mali správané prototypy na Vertical Slice, tak samozrejme mali kompletne realizovaný prototyp, ale väčšinou tam bolo správané všetko. Tam bol onboarding, intro, ozvučenie, gameplay. Človek začal hru, vedel, čo robí, prečo tam je, čo chce spraviť, akým spôsobom. A toto bol naozaj úplne taký najzákladnejší prototyp. Čo teda bol prototyp, ale v porovnaní s ostatnými bol potom veľmi nízko hodnotený. Bol tam spravený multiplayer, všetko, hej, čo malo byť, ale tá samotná zábava, čo bola v tých ostatných žiadostiach, toto mimoriadne absentovalo. Tam je možno otázka na mieste aj pre členov komisie, že kde si myslíte, že akoby taký ten sweet spot medzi tým, že čo všetko by to ešte ako prototyp malo mať a kde už by to bolo viacej ako prototyp a tí vývojári, alebo teda ten žiadateľ by do toho možno vkladal na začiatku akoby až príliš veľa energie, že kde sa akoby zastaviť, že čo pre vás by bola tá hranica toho, kde by vám to postačovalo ako prototyp na to, aby ste vedeli posúdiť, či ten projekt je perspektívne na toho posunúť ďalej. Ale za mňa osobne to tam bolo v tom prototype, akože videli sme to, čo tam bolo popísané v tom prototype, bolo, áno, boli tam placeholdery a jedno toto, ale jednoducho samotná ten premise tej hry, alebo to, čo sa tam robí, jednoducho nebolo dostatočné na to, aby to bolo nejakým spôsobom za nás, za mňa osobne úspešné. Takže tam nebol problém za mňa v tom nejakým prototype. Ja som z toho rozumel, čo sa tam nejakože ide diať a čo sa tam má robiť, ale jednoducho samotná tá hra sama o sebe a bola príliš generická, alebo samotný ten gameplay loop. A opäť, ja viem, že je to ťažko počúvať takúto kritiku a myslíte si, že teraz my máme voči vám niečo, alebo ja neviem, ale jednoducho je to tak a podľa mňa normálnym ľuďom to pomôže to jednoducho počuť. Klobúk dole pred všetkými, ktorí podávali žiadosti, pretože na každej žiadosti bolo obetovaných strašne veľa práce a je to tam naozaj vidieť, že jednoducho to nie sú nejaké rýchlo kvasky za pár dní, ale naozaj každý tomu venoval strašne veľa času. V tomto prípade tam aj ten game design dokument, ktorý vlastne popisuje stav, ktorému sa ten žiadateľ chce priblížiť a nepopisoval žiadne ďalšie zložitejšie herné mechaniky. V tomto prípade aj to jednoduché, čo bolo v tom prototype, bolo veľmi jednoducho naprojektované aj do budúcnosti len s krajšou grafikou a so všetkým. Takže z tohoto hľadiska ja osobne som bol presvedčený, že keby to pokračovalo ďalej do Vertical Slice, tak by to nebolo zábavné. Jednoducho chýbal tomu ten ďalší rozšírený obsah takéto korene a v tomto prípade, keď ešte sa bavíme o tých prototypoch veľa, alebo viacero žiadostí, malo ten prototyp už s presahom, že skoro to bol realizovaný vertical slice a žiadali na vertical slice, takže naozaj tá kvalita v určitých prípadoch tam bola vysoká, prípadne tá žiadosť mala pridanú hodnotu a v inej oblasti, či už výnimočný gameplay, grafika, alebo hodnota z nejakého spoločenského hľadiska. Robert, chcel si niečo povedať? V podstate to isté, čo vraval Marian, preto som sa mutol potom ďalej. Do veľkej miery je to naozaj akoby, znovu sa len vrátim k tomu, čo som povedal na začiatku, že tie žiadosti boli pomerne kvalitné vo všeobecnosti, mnohé z nich, a jednoducho my vieme, keď sa to aj pýtal vývojár, že čo je to minimum, alebo čo by mohlo byť akože akceptovateľné, ono sa to líši. My vieme zadefinovať, alebo je aj zadefinované niekde na stránke FPU, že aké sú minimálne kritériá na to, že čo môžeme považovať za prototyp, ktorý budeme posudzovať. Ale my nevieme zadefinovať kritériá, čo môžeme považovať za prototyp, ktorý bude úspešný. Pretože to závisí stále od kontextu aj tej danej konkurencie v daný rok, aj proste celkovo nejakého fan faktoru a všetkých ďalších vecí, ktoré tie hry proste musia spĺňať. A je veľmi náročné takéto niečo zadefinovať predom. My vieme zadefinovať naozaj iba nejakým spôsobom technické kritériá, ktoré sú potrebné na to, aby sme žiadosť posudzovali, nie na to, aby prešla. Marian? Ja sa ospravedlňujem, že to natlieskam nad ikonkou, ale zle som sa strafil do ikonky, jednoducho zoom ma
také GUI, aké má. A fakt je ten, že veľa žiadostí, ktoré tento rok neboli podporené, v minulosti by podporené s vysokou pravdepodobnosťou boli. Aj pretože pred tými 4 rokmi to, čo zrealizovali, by stačilo, ale teraz, jak hovorím, tá kvalita ostatných žiadostí tak rastla, že už nestačia. A možno je to otázka na redefinovanie tých vecí, že ktoré sú minimálne na podanie v tej ktorej fáze. Takže to je možno na širšiu diskusiu niekedy neskôr. Ďakujem. Ak tomu nemá niekto ešte niečo, čo by chcel dodať, tak myslím, že môžeme prejsť ďalšie žiadosti, ktorá sa volá Project Dyson. Je to projekt, ktorý opäť nebol podporený. A otázka znie. Chcel by som sa spýtať, či by bolo možné bližšie špecifikovať dve hodnotené oblasti, kde sme získali menší počet bodov, teda prínos projektu pre cieľovú skupinu. To bola prvá oblasť a druhá oblasť kvalita realizačného plánu. Chceli by sme vedieť, či by sme pri ďalšom projekte, čo by sme pri ďalšom projekte vedeli zlepšiť. Project Dyson. Toto bolo, váš projekt bol, že bol úplne v poriadku, hej, že bol relatívne pekný, relatívne OK sa hral, všetko fungovalo tak, ako to malo fungovať a všetko bolo kvázi, že OK, hej. A to je všetko pri ňom, hej, že opäť to nemyslím nejako zlé, ale jednoducho tam, vy ste tam písali, že váš unikátny selling point je, že máte špičkový ARP alebo niečo podobné, tam budete vyzerať, to sú všetko veci, ktoré sú nutne není unikátne, hej. A čo my tu reálne na Slovensku robíme je, že bereme veľmi malé budžety a robíme relatívne malé hry. A to si myslím, že je aj váš prípad a jednoducho jediný možný spôsob z môjho pohľadu, ako sa odlíšiť na trhu, je mať niečo, čo ľudí zaujme. Hej, čo zaujme novinárov, aby to o tom písali, čo zaujme ľudí, aby si pozreli trailer, čo zaujme koniec koncov zákazníkov, aby si to kúpili. A keď vy máte, že všetko je OK, ale není tam ten element navyše, alebo ten element, ktorý to povyšuje do niečoho noteworthy, tak jednoducho ten projekt má veľmi nízku šancu na úspech. A taktiež to sa odráža potom aj v komisii. Hej, že my vám dáme nejaké bodové hodnotenie a všetci porodcovia sú s tým v zásade OK. Hej, že ten projekt je OK, všetko je slušné, ale nikto nemá o tom projekte nejaké silné pocity, či už pozitívne alebo negatívne, za to, aby potom o tom bojoval alebo niečo. A keď sa jednoducho rozdielia tie peniaze, tak ten projekt vlastne je tak trochu v limbe a nikto taktiež nemá problém s tým, aby potom nebol podporený. Hej, ja neviem, či to môžem takto až otvorene hovoriť, ale no, je to tak. Marian. Rozprávame tu väčšinou aj my, ale teda otázka je, že či to náhodou nebol niekto ešte z týmu z hry Rocket Brains alebo Delivery Mayhem, či náhodou sa nechceli vyjadriť k tomu, čo počuli? Ja som tu z týmu Rocket Brains, ale zatiaľ nemáme ďalšie otázky na vás. Mm-hmm. Ďakujeme. A Delivery Mayhem? No, ja som tu a tiež ako, chápem všetko, viem, prečo to neprešlo a snáď do budúcna sa mi podarí nejako to vylepšiť a potom uvidíme budúci rok, snáď tom uvidíme, či to prejde, alebo to neprejde. OK, o týchto veciach možno na záver si povieme, že ako tie veci celkovo sa lepší, čo sa týka všetkých žiadostí. Projekt Dyson. Ono to bolo také, že keď som to skúšal, tak tá hra, bolo to fajn, je tam spravená kompletná herná slučka, človek tam jazdí, strieľa, sú tam vizuálne efekty. Ako prototyp to je veľmi pekne realizované a je vidieť, že naozaj na tom vývojári nechali veľký kus práce. Ale fakt je ten, že po chvíľke som nemal motiváciu v tom pokračovať, že prečo by som to mal hrať ďalej jednoducho. A v tom game design dokumente taktiež nebolo nič písané, k čomu sa blížite a čo by som považoval za dostatočne atraktívne, prečo by som to mal naozaj hrať. Možno nie som úplne cieľová skupina, že je to pre hráčov, ktorí vôbec nerozmýšľajú a potrebujú len rýchle bez hlavo strieľať, ale nemyslím si, že toto by bol presne váš prípad. A v roku 2012, myslím, na Slovensku vznikal taký projekt, sa to volalo, že Tunnelers, neviem, či to niekto pozná. A ten vývojársky tím spravil
úžasnú hru, pomerne zložitú, kopec herných mechaník, tiež to bolo takých tankov, ktoré jazdili, strieľali, ale keď to realizovali, tak zistili, že je to nudné. A sami to aj potom priznali v podstate. A toto je niečo, čo si mali odprototypovať niekde úplne na začiatku, aby to nudné nebolo. A z aktuálneho stavu toho projektu Dyson mám trošičku pocit, že to tak aktuálne je. A ten prototyp je o tom, že nielen aby vám otestoval technické limity, čo viete spraviť, ale si aj položili takú otázku, že a je to zábavné? A v tomto prípade myslím, že ešte je tam určitá rezerva. Ten projekt je určite akože nie je zlý, aj tá téma je veľkú fajn, len by som odporúčal na tom ešte pokračovať ďalej a dať tomu hlbší dôvod, že prečo by to mal hráč ďalej hrať. Chce by ešte niekto doplniť niečo projektu Dyson? Prípadne chcú tvorcovia reagovať? Pokiaľ... Ďakujem za feedback, nepotrebujem reagovať. Ešte raz díky moc. Super, ďakujeme. A môžeme teda prejsť ďalšiemu projektu. Toto je teda zatiaľ prvý podporený žiadateľ, ktorý sa pýta nejakú otázku. Projekt sa volá Junctions a otázka znie, aký bol najdôležitejší faktor, pre ktorý sa komisia rozhodla podporiť projekt vzhľadom na skutočnosť, že počas videohovoru bol znesených veľa námietok voči spôsobu, akým projekt napredoval. Ja si myslím, že ak ten žiadateľ si teda neprosí tie peniaze v kľude, môže zamietnúť, ale seriózne, no však to vypočutie je na to, aby sme sa vás spýtali na tie časti, ktorým nerozumieme, alebo ktoré my by sme možno robili ináč, a keď si ich viete obhájiť, to je úplne v poriadku. A to, že 10-minútové vypočutie je možno nepríjemné, len znamená, že máme sa o čom rozprávať a máme diskusiu. Myslím si, že horší prípad by bolo, keby sme boli 9 minút ticho. Hej? A taktiež to bodovanie sa odohráva, myslím si, pred tou diskusiou, čiže ona vám samozrejme zaváži, ale nezaváži vám až tak veľa. Hej? A jednoducho sme boli zvedaví na veci, ktoré ste vyrobili a prečo ste ich robili tak, ako ste ich robili, a keďže ten projekt sme poznali z minulého roka. A očividne ste odpovedali presvedčivo. Tak ďakujem. Môžu tvorcovia prípadne reagovať? Ešte, ak by chceli. Teraz padnú, že kto? Tvorcovia? Áno, poď, nech sa páči. Ja aj tak chcem sa teda poďakovať za to podporenie. Ja som rád teda, že vám moje otázky stačili. Ja som potom aj priložil jeden link k tým otázkám, kde som teda ukázal nejaký feedback, čo už mám od hráčov nový, čo ešte vtedy nebol v tom čase, keď som s vami bol na tom hovore, čiže keď vás to bude zaujímať, môžete si to kľudne pozrieť. A to je v podstate všetko. Ja som veľmi rád teda, že ste sa rozhodli nás podporiť a určite sa pokúsim vás teda nesklamať. Super, ďakujeme. Poďme sa tešiť na ďalšie výstupy. Chceli by ešte reagovať nejakí členovia komisie? Marianne. Ja ešte k tomuto doplním, čo sa týka osobného vypočutia, ako bolo spomenané. Niekedy to môže záležať veľa, niekedy málo. Napríklad mali sme tam jedno vypočutie, kde žiadateľ bol mimoriadne vystresovaný a musel mať pocit, že naozaj všetko, čo mohlo dopadnúť zle, počas toho vypočutia dopadlo zle. Ale nakoniec bol podporený. Hej. To znamená, že aj keď to vypočutie nemusí prebiehať úplne ideálne, môžete sa cítiť mimoriadne nekomfortne. Nehovorí to nič o tom, či budete podporení alebo nie. Hej. Jasné, ďakujem. Pokiaľ nechcú ďalší členovia komisie reagovať, tak môžeme prejsť na ďalší projekt, ktorý sa volá Where Birds Go to Sleep. Je to opäť podporený projekt a otázka znie, v rámci kontextu pitching pre publisherov alebo pre fondy, aké nedostatky alebo potenciálne vylepšenia vidíte v dokumentácii a prezentácii projektu Where Birds Go to Sleep, ale možno aj celkovo iných projektov. Takže čo by sa dalo vylepšiť v rámci prípravy na pitching pre publisherov alebo prípravy žiadostí pre fondy? Nechceme toto spraviť na konci ako také všeobecné tipy a triky pre žiadateľov, ako to Marian už spomenul, lebo myslím si, že toto nie je tak veľmi k tomuto projektu, ale skôr všeobecne ku všetkým, ktoré sú tu. Áno, myslím, že mohli by sme to spraviť tak, že
na konci si môžeme dať nejaké všeobecné odporúčania, ale pokiaľ máte v tejto chvíli niečo konkrétne k tomuto projektu, čo by sa týkalo výhradne toho projektu samotného, tak pokojne môžete ešte k tomu sa vyjadriť. Ja si myslím, že tento projekt bol za mňa osobne jeden z tých, čo mal lepšie tie dokumentácie a prezentácie. Akože samozrejme, vždy sú veci, ktoré sa dajú vylepšiť, ale to taktiež nie je diskusia na 10 minút, ktorá si myslím by tu patrila. No, tento projekt mal dobrú dokumentáciu, čiže podľa mňa, ak by sme mu chceli niečo navrhovať na vylepšenie, museli by sme si ju prečítať asi znova a hľadať to tam, čiže radšej nechajme nakoniec. Takže nejaké veľké výhrady nie sú, ale pokiaľ by ste sa chceli poradiť ohľadom pitchingu pre publisherov, tak ak teda môžem, dovolím si prezradiť, že Miro Straka má napríklad ako jeden z členov komisie dosť veľké skúsenosti s týmto, a možno aj ostatní, a ak teda bude súhlasiť, tak si myslím, že ho môžete pokojne aj kontaktovať ohľadom nejakých typov. Myslím, že aj v minulosti sme to robili, takže nie je problém, ozvite sa nám a vieme vás prepojiť. A chcel by nejak reagovať tvorca alebo tvorcovia Where Birds Go to Sleep? Pokiaľ ich tu máme. Dobrý, počujeme sa? No. Nič, ďakujem, ako súhlasím, že práve podľa mňa je tu najdlhšia. Tiež sme sa aj bavili počas vypočutia, že sa spojíme, ešte som sa k tomu nedostal, ale budem tu dokonca, tak potom počkám na to. Ale ďakujem. Ďakujeme. Ďalšia otázka je tu k projektu Rocket Brains, ktorý sme tu už myslím mali, takže tá sa, mám pocit, viac menej opakuje. Aj sa na to nejakým spôsobom reagovalo. Tá otázka znela na základe, čo sa komisia rozhodla, že tento formát nie je vhodný na hru edukatívneho charakteru. Ak si dobre pamätám, ale opravte ma, ak sa mýlim, tak myslím, že už to bolo adresované. Áno, to bola ešte tak dodatočne poslaná otázka, ale v podstate v tom prvom kole sme už dostali na to odpoveď, takže v poriadku, ďakujeme. Jasné, takže môžeme pokračovať potom opäť ďalším projektom s názvom Trhlina, Legenda 3Bča. Projekt nebol podporený. A otázka je trocha dlhšia. Zohľadňuje pozitívne, respektíve negatívne komisia v minulosti podporené žiadosti od rovnakého žiadateľa pri nových žiadostiach? A potom je tu dovysvetlenie pre komisiu, ktoré teda už nemusí byť verejné, takže aby som to tu nečítal 10 minút, myslím, že členovia komisie si možno aj prečítali celú tú otázku, nemusíme ju rozvíjať, ale ak teda chcete, môžete rovno reagovať. Myslím, že to je podobná otázka ako pri tom, čo to bolo Rocket Brains, kde sa, či sa môžu žiadateľ podávať dva projekty, a z pohľadu FPU je to OK, a ako je aj to druhé OK. A z pohľadu komisie, to je na zvážení každého člena komisie a ako tie body prebili a ako sa rozhoduje. No, opäť ono, ja osobne si myslím, že ľudský na tom samozrejme zaváži, keď jeden projekt alebo jeden žiadateľ už dostal, koľko dostal, a je to v poriadku, že si zadá žiadosť znovu. A keby ste si pravdepodobne žiadali minulý rok, tak by ste dostali, lebo tam bolo 20 projektov alebo niečo podobné, hej. Takže nie je to problém, samozrejme, ale či na to budú členovia komisie prihľadať alebo nie, to je vám ťažko povedať, aj vzhľadom na to, že neviete, alebo my nevieme, kto bude ďalší rok v tejto komisii. Takže hej. A vy tam teda v tom, čo nemáme čítať, sa bavíte o nejakom inom projekte, ktorý tiež bol žiadateľ dostal a aby ste nedostali a tak ďalej a tak ďalej. No napríklad môj osobný názor je, že takéto projekty by to nemali dostať ani jeden, nič zlom, a ja som podľa toho hlasoval, názor ostatných sú samozrejme iný, je na 105 a každý má na to iný názor a v konečnom dôsledku to vyjde tak, ako to vyjde. Opäť, ja si myslím, že ten váš, však mali sme tam nejaké výhrady voči tomu prototypu, chýbal tam nejaký gameplay a tak ďalej, ja si myslím, že ten projekt je v pohode. Myslím si, že ste ho mali robiť ako prvý projekt a ten váš prvý projekt mal byť ako druhý projekt, čo sa týka komplexity. A taktiež si myslím, že keby ste ozaj žiadali iný rok, tak by ste tie peniaze dostal za mňa osobne, pretože to nebol zlý projekt, hej, ale jednoducho skutočnosti sú, aké sú, a ja si myslím, že aspoň ja osobne som určite ten kontext toho všetkého zohľadňoval. Marian? OK. Ohľadom toho, že či už žiadateľ bol predtým podporený a či by mal dostať financie, tu pri hrách ten herný vývoj je trošku dlhší a zdlhavejší, a kým sa developer dostane k ďalšiemu projektu, tak niekoľko rokov to trvá.
Takže aktuálne sme nemali veľa žiadateľov, ktorí by boli podporení a žiadali by o druhú podporu, tretiu, štvrtú, piatu, ale do budúcnosti sa toto bude diať. To znamená, že budú určite žiadatelia, ktorí sú kvalitní, majú veľmi dobre vypracované žiadosti, robia nejaký ten niche projekt, ktorý je pre malú skupinu a budú jednoducho opakovane podporení, pretože sú naozaj veľmi dobrí. Otázka toto je možno na Mira Palca, že ako je to napríklad pri iných podprogramoch, ja neviem, kde spisovatelia žiadajú o knihy, hej? Že ak ten spisovateľ už robí štvrtú, piatú, desiatú knihu a je podporený, vznikajú tam tiež takéto problémy? A doplňujúca otázka ešte k tomu, Miro si mutnutý, mimochodom, by bola, či sa prihliada aj na dokončenosť tých projektov pri opätovnom žiadaní predošlých. Ja som si veľmi rýchlo otvoril vlastne tento podprogram, a ako sú tam tie kritéria bodovania, a toto je jedna z takých minimiek, že tam vlastne akoby predchádzajúce akoby projekty toho žiadateľa nie sú, ako keby nemajú vstupovať do hry, alespoň teda nie sú hodnotiace kritérium oficiálne pre FPU. Pri veľkej väčšine ostatných podprogramov my máme ako jedno z tých bodovaných kritérií aj doterajšie projekty a akoby činnosť toho žiadateľa, čiže na to sa akoby komisia môže prihliadať. Keď naozaj niekto je veľmi skúsený, už v tom, že robí nejaké podujatie, ktoré už má dlhú históriu, veľký impact a tak ďalej, akože robí toho veľa, robí to dobre, môže mu akoby za to kritérium dať trošku viac bodov, čo ho akoby trošku zvýhodní pred tým začínajúcim žiadateľom, ktorý ešte skúsenosti nemá, akoby je to pre nás akoby tiež taká záruka toho, že ten projekt bude zrealizovaný dobre, keď niekto už naozaj to robí, čiže pri niektorých podprogramoch toto naozaj zohráva úlohu do tej miery, že je to aký bodované kritérium. Samozrejme, každé to kritérium má svoju váhu pri tom celkovom počte bodov. Nie je to hlavné kritérium, nemá najväčšiu váhu, to znamená, že môže to trošičku pomôcť, ale stále akéby kľúčové kritérium je ten umelecký prínos, potenciál a tak ďalej. Ale konkrétne pri tomto podprograme pre nás akoby to nie je vec, na ktorú by komisia teda mala prichádzať v zmysle toho, že nevie to ako premietnúť do toho bodového hodnotenia. Čiže niekde v pozadí tam akoby niekde mať môže, že áno, toto je žiadateľ, ktorý už za sebou niečo má, OK, dobre, ale ako keby bodovací kritérium to nie je, čiže tam zohráva primárne rolu všetky tie ďalšie oblasti, to znamená kreatívny prínos, potenciál, technologická realizovateľnosť, prínos projektu pre celú skupinu, kvalita rozhodčného plánu, rozpočet. Čiže toto z hľadiska tohto podprogramu by sa nemalo nejak veľmi premietať do toho budovania. Čiže je to v zásade, môže to byť malé plus, ale nie je to ani nejaké veľké minus, pokiaľ to nie je. Toľko akoby z nášho pohľadu. Potom, že ako sa k tomu postaví tá komisia, to možno je skôr na vás, že či ste toto akoby nejako u vás pracovalo, tieto veci v pozadí alebo nie, ale akoby do toho bodovania sa to nepremieta. A teraz ma Miro zastav, ak toto je niečo interné, čo nemôžem hovoriť, ale my to teda nejakým spôsobom obodujeme a každý to oboduje sám. Hej? A my potom vidíme, koľko bodov majú ktoré projekty. A napríklad tento rok malo veľmi veľa projektov nad tých 250 bodov. Hej? Ale samozrejme, my to, že ste mali nad 250 bodov, neznamená, že vám môžeme prideliť tie peniaze, lebo jednoducho tie peniaze tam nie sú. Hej? Takže potom sa to spraví ako druhé kolo, kde sa to nejakým spôsobom skreše, že áno. A to je ten výsledok. A vtedy pri tomto skresávaní prebieha tá diskusia k týmto projektom, kedy sa samozrejme diskutuje aj o kontexte okolo. Či už sa na to prihliada alebo nie, ale takýmto spôsobom to tam prebieha. Takže samozrejme, že v tom bodovom hodnotení potom to nejako neberieme do úvahy, ale potom, keď sa to porovnáva v kontexte ostatných projektov, tak sú to veci, ktoré sú spomenuté. A čo už každý porodca spraví, je samozrejme sám za neho, ale... A bolo to prihľadané pri našom projekte, tej trhline? Či už v pozitívnom alebo negatívnom zmysle? Že sme mali ako keby úspešný projekt predtým, z môjho pohľadu, alebo či to vôbec ovplyvnilo, alebo ste sa naozaj pozerali vlastne iba čisto tento rok na odozdaný prototyp a dokumentáciu. Pýtam sa to preto, že nie z nejakých výčitek, ale aby som vedel ako keby aj do budúcna a celkovo tým, aby sme vedeli do budúcna, že či sme si ako keby uzavreli ako v negatívnom, alebo teda zatvorili dvere úspešným projektom, ktorý bol vysokou sumou podporený, za čo sme samozrejme extrémne vďační. Bez fondu by ten projekt Viva Slovakia nevznikol. Ale aby som vedel teda do budúcna, že či môžeme sa vôbec účastniť týchto žiadostí. Účastniť sa môžeš, veď to bolo jasne povedané, a to, čo bude, ak bude ďalšia komisia, to my ti nevieme povedať, keďže sa to reálne každý rok mení. No, ja by som za mňa povedal, že
do nejakej miery, ale individuálne sa k tomu prihliadalo. Jedno podľa mňa, že je pozitívum, keď aspoň z môjho pohľadu, že keď nejaká entita ma teda požiadala v minulosti a dokončila a žiada si znova, tak je to určite vnímané ako pozitívum, ale je to vnímané na tej subjektívnej úrovni, hej. Ďalšie, a to môže byť pozitívum a negatívnu, môže byť, že čo vlastne dokončila, čo vydala, jak to bolo úspešné a tak ďalej a tak ďalej. Tu no ja zase neviem, že či nepoviem niečo, čo chceme, aby bolo tajné, ale jeden z tých notionov, aj keď sme sa o tom bavili, akože ako rozdielovate peniaze a podobne, že aspoň ten zámer je taký podporiť čo najviacej perspektívnych projektov, ktoré sa rozbehnú a teoreticky rozbehnú nejaké nové štúdia. A čomu by sme sa chceli vyvarovať, hlavne do budúcna, netvrdím, že sa nám to 100% podarilo, hej, je, aby tu vznikol nejaký modus operandi, že spravil si jednu hru a ďalšiu si tiež spravíš na tom istom, bez toho, aby tá predchádzajúca bola nejak finančne, že úspešná, alebo jak by som to nazval. Tá idea by mala byť taká, že spravíš tú hru, s tou si rozbehneš aj vďaka fondu štúdium alebo niečo a tá ti nejak odfinancuje do nejakej miery ten ďalší vývoj ďalších hier. To, že či to vždycky funguje, je samozrejme otázne. No, to dáva zmysel, samozrejme, preto som aj v tej otázke, neviem, či ju vidíte aj ostatní, sa pýtal, alebo teda porovnával náš projekt s iným žiadateľom, ktorý proste ako keby všetky tieto veci, ktoré hovoríte, sa vymýka. Takže preto som to porovnával s tým. Ale ty berieš, že tvoj fail bol na základe toho, že... Prepáč, že ti týkam, je to OK? Pohode, jasné. Že ty berieš, že tvoj fail bol na základe toho, že ste si už predtým žiadali. Ale to nie je pravda, hej? Akože to nie je niečo osobné, že jednoducho... To je, že tak prihliadáme na to samozrejme nejakým spôsobom, ale nie je to na základe čoho sa urobí rozhodnutie. Hej, ja si myslím, že tam... čo si to pamätám, bolo skôr niečo jednoducho, že tam ten reálny gameplay nejaký nebol v tom prototype alebo niečo podobné. A samozrejme, že akože však čo si budeme hovoriť, samozrejme, že na to prihliadneme, hej? Že niekto už tie peniaze dostal, niekto ich nedostal, ak majú projekty na podobnej úrovni, možno dajme šancu tomu novému, hej? Ale tam ten základný problém, prečo váš projekt nebol podporený, nie je to, že ste si žiadali o tie peniaze, hej? A nemyslím si, že by si teraz mal na to pozerať tak, že už si nikdy nemôžeš od FPU žiadať peniaze, ale samozrejme je to niečo, čo ti možno nejakým spôsobom, či už pomôže, alebo tú cestu stiaží, či jednoducho ti to ovplyvní, ak to bude nejaký ten edge case alebo niečo podobné, hej. Jasné, no pýtam sa to preto, lebo to boli konkrétne otázky na verejnom vypočutí, že či si uvedomujeme, že sme získali už 105 000 eur, či by to nebolo lepšie a podobne. Čiže preto sa mi naskytá táto otázka samozrejme, že či to naozaj je nejako veľmi závažujúce. Nechajme možno ešte reagovať Mariana, lebo sa nám kráti čas. Roman, prepáč, že ťa prerušujem. Pohode. Ďakujem. Veľmi závažujúce to nie je. Skôr problematické by bolo, pokiaľ by predošlo realizované žiadosti boli a realizované v mimoriadne nízkej kvalite. To určite nikto nechce a tam skôr by do budúcnosti ten žiadateľ mohol dostávať kvázi mínusové body. A čo sa týka tejto žiadosti ako takej, tak kvôli tej žiadosti ja som trhlinu nečítal ani nevidel film, tak špeciálne kvôli tomu som si začal čítať knihu a je to fakt skvelé. Musím ale podotknúť, že naozaj ja som z toho game design dokumentu nedokázal zistiť, čo to má byť za hra, aké sú tam herné mechaniky. A neskôr som si ten game design dokument opäť otvoril a snažil som sa zistiť toho, či to tam naozaj napísané, nebolo to tam písané. Hej. Proste ten game design dokument nemôže mlžiť alebo jednoducho veľmi v inotajoch naznačovať nejaké veci, čo asi budú realizované, ale mal by byť čo najkonkrétnejšie. Je to naozaj ako keby ten stavebný plán na hru, ktorá bude vznikať a tam sa píšu veci, ktoré nie sú realizované a ku ktorým ten žiadateľ sa blíži, čo chce realizovať. Je to naozaj taký ten blueprint na hru. A čo sa týka toho prototypu, ktorý bol predkladaný, vizuálne vyzeral veľmi pekne, ale teda taktiež tam chýbali nejaké tie herné mechaniky, ktoré by boli realizované. Plus ja som tam mal veľkú obavu nad niektorými nápadmi, ktoré boli popisované v game design dokumente. Keď budú realizované, či budú vôbec fungovať. Proste pre mňa to bol jeden velikánsky otáznik a nevedel som sa jednoznačne rozhodnúť, že áno, toto bude bezproblémová
Žiadosť. Proste niektoré veci musia byť naozaj realizované v tom prototype ako primárne herné mechaniky. Ale čo sa týka žiadosti a témy, tak je to úplne super. Akože myslím, že sa to páčilo úplne každému. Poprosím ešte Roberta. Ja by som to iba uzavrel. Aha, dobre. Roman, páči sa. Poď. Prepač. Dobre, ja len akože odpoviem úplne konkrétne za seba. Ja som na to v žiadnom prípade neprehliadal, bolo mi to jedno, že či ste mali predtým nejakú žiadosť, či bola úspešná, nebola úspešná. Len práve z tej žiadosti mi vyplývalo, že to staviate kvázi na tom, že máte IPčko a máte predtým úspešnú žiadosť. A mal som pocit, ako keby, že práve tieto dva faktory možno aj o tom spôsobili to, že tá žiadosť nebola tak kvalitná, že nebola tak podrobná, že to nebolo tam tak vysvetlené, presne ten game design dokument, ten prototyp, lebo veď máme silné IPčko, veď už sme boli podporení, ľudia poznajú našu prácu, vedia, čo sme dali za výstup, vedia, čoho sme schopní, tak hádam podporení budeme znovu. Taký bol môj dojem celý z celej tej prezentácie, z celej tej žiadosti, aj z toho rozhovoru, ako prebiehal počas toho vypočutia, a práve to bol dôvod, prečo napríklad u mňa ste osobne úspešní neboli. Že... Okay, ďakujem. Ďakujem. Tak. Nejako. Dobre, ja by som to len teda akože uzavrel, že som veľmi vďačný, že vôbec komisia robí takéto feedback sessiony, lebo my ako žiadatelia máme vlastne jediný v vozovkách feedback, práve ten call, to verejné vypočutie, kde si samozrejme veľmi pamätáme otázky, ktoré nám dávate, podľa toho sa potom zameriavame a podľa toho potom vlastne pokračujeme. A zároveň tá jedna malá krátka vetička, ktorá je na vyhodnotenie alebo riaditeľa, čiže vôbec možnosť takto teda porozprávať priamo s ľuďmi, ktorí hodnotia dané žiadosti, je veľmi, veľmi, som za to veľmi vďačný. Takže ďakujem, odpovedali ste mi teda na otázku. Pekný deň ešte. Ďakujeme, Roman. Miro, si unmutnutý, ak ešte chceš niečo povedať, tak poprosím o poslednú reakciu. Nech rútiš hlavou, že nie, takže myslím, že sa môžeme posunúť ďalej. Ďakujem vám pekne. Okay. A máme pred sebou ešte posledné dva projekty s poslednými dvomi otázkami a ja by som teda rád využil túto príležitosť na to, aby som ešte raz všetkým zúčastneným, ktorých je tu takmer 30, pripomenul, že ak ste ešte neposlali svoje otázky a stále nejaké máte, môžete tak urobiť ideálne vyplnením formulára na otázky, ktorý som vám práve postol znova do chatu. Takže v priebehu týchto posledných dvoch projektov a ich otázok ešte využite túto možnosť, ak vám možno aj vyplynuli nejaké otázky z tejto samotnej session. Pokojne sa pýtajte aj nie na svoje projekty, podpora nepodporené, ale aj vo všeobecnosti. Ešte si dáme teda na záver možno nejaký čas na to, aby sme zreflektovali vo všeobecnosti kvalitu tých žiadostí, alebo ako to teda správne pripravovať, na čo sa zamerať a tak. Takže pokojne aj všeobecnejšie sa pýtajte a my si to potom nejak skúsime zadresovať. A teda predposledný projekt, ktorý tu máme, je We Resist, projekt, ktorý bol podporený. Otázka znie, máte nejakú spätnú väzbu alebo odporúčania pre náš projekt? Takže možno len všeobecne nejaké dojmy, feedback na tento projekt, ktorý komisia podporila. Možno teda skúsim ja. Najprv, čo sa týka témy, tak v tomto projekte ste sa strafili naozaj do čierneho. Takže v tomto prípade gratulujem. Čo sa týka odporúčaní, tak zase čo sa týka tej dokumentácie, bolo tam veľa toho rozpracovaného, čo plánujete spraviť, ale v určitých detailoch by som išiel viacej do hĺbky, pretože tá hra má hĺbší rozmer, ktorý v tom game design dokumente nebol úplne až tak do detailu rozpísaný, takže tam by som skôr preferoval potom ísť možno až niekde nad rámec toho, čo treba napísať. Ale to si možno pozrieme, povieme na záver ohľadom kvality game design dokumentov. Chcel by ešte niekto reagovať? Možno Rastio ešte by mohol k tomu niečo? Mohol? No dobre, za mňa ja by som odporúčal a
podľa mňa to bolo aj prípad aj tohto projektu, ktorý sme nakoniec podporili z viacerých vecí, jedna je tá téma a tak ďalej, že osobne si myslím, že tento projekt potrebuje si lepšie zadefinovať ten gameplay a ten fun, čo tam má byť, hlavne v tom jednom elemente, čo tam úplne absentoval. To je ten, neviem, nazveme to komandos, myslím, štýl, hej. Čiže kde sú boli aj také, že velice otázky od nás, že prečo tam idú len tí šéfovia strana, takéto detaily, hej. Čiže z tejto strany by som teda odporúčal si jasne zadefinovať, že tie dva elementy gameplayu, čo by mali byť silné v tejto hre, a to je ten fun toho, aby to vedel hrať aj normálny hráč, a čo sú tie najlepšie vlny, alebo ktoré majú carryovať tú tému toho povstania a tých smutných príbehov, hej, a tiež by som nezatracoval to násilie možno, lebo to násilie akože patrilo k tomu povstaniu, hej. Čiže to tam bolo spomínané, že to tam chcete bez násilia, ale bez násilia sa ťažko robí potom nejaký emocionálny dopad. A čiže nad tým som sa zamyslel. Chceli by možno tvorcovia reagovať? Dobre, tak ďakujeme za podporu a za odporúčania. A medzi časom sme pracovali už na prototype tej taktickej časti, trocha viac sme to rozpracovali a rozmýšľame teda aj nad tým, že ako tam predsa len zapojiť aj to násilie, ale iba v takej tej miere, aby to nebolo pre hráča až tak príjemné zabíjať nepriateľov, aby to malo reálny dopad. Robert alebo Miro, chcete možno ešte niečo dodať? Ani nie, myslím, že kolegovia to celkom dobre vystihli. Dobre, tak myslím, že sa môžeme teda presunúť k poslednej otázke a poslednej žiadosti. Žiadosť alebo projekt sa volal Hope Timber a bol podporený a otázka znie, ktorá časť hry má najväčšie rezervy a potrebovala by najviac vylepšiť, takže možno viac menej podobná otázka ako tá predošla, nejaký všeobecný feedback, čo spraviť lepšie, na čo sa zamerať. Miro Straka. Ja si myslím, že tento projekt bol podporený, všetkým sa nám páčil, bol podporený aj minulý rok, je relatívne jednoduchý na rozumenie, ten gameplay je tam zaujímavý. Jediné, čo ja, že minulý rok sme vám odporúčili zmeniť názov, to sa ďakujem stalo. A jediné, čo za mňa, čoho by som sa ja u vás obával, je, že samozrejme budete nejakým spôsobom porovnávaní s tým Monument Valley, s grafikou toho, že gameplay máte samozrejme odlišný, ale taktiež je to v tej kategórii puzzle a tak ďalej. A čo môže byť pozitívne, môže byť negatívne, ale možno to stojí za zváženie preskúmať alternatívne art styly, aby ste sa práve takýmto pitfallom vyhli. Hej, aby to, lebo nejaký páliček ako catch-up, nejaký mobilný casual, boli takýchto hier milióny. A jednoducho, čo riskujete, je, že zapadnete napríklad u novinárov do tejto kategórie a ani sa na to dvakrát neposunú. Hej. Bez ohľadu na to, či to je kvalitná hra, či to má zaujímavý gameplay a tak ďalej a tak ďalej. Pozrú si prvých 5 sekúnd traileru, povedia Monument Valley Clone a nehajú to tak. Čož sa môže stať, nemusí, ale je to niečo, čo ja na vašom mieste by som určite zvážil. Ja by som možno... Ľudne hovor. Ja k tomu vizuálu, teda ja nie som moc vizuálny človek, preto keď som najprv hral tú hru, alebo videl to video, tak mi úplne ušlo, že vy tam máte vôbec nejaké vizuálne motívy, neviem akých slovenských krojov a neviem čoho, hej. Pokiaľ sa nemýlim, to tak bolo, kolegovia. Čiže neviem, že či to bol taký, na jednu stranu oceňujem, a na druhú stranu taký pokus, že v prípade, že tento rok to, neviem, istá strana tu na ovládne skorej, než by sa dalo, že skúsime dať taký low blow tam cez folklor do toho, hej. Ale tak ako spomenul Miro, že skúste tam ten vizuál spraviť nejak, že keď už tam dávate ten slovenský vizuál, tak bolo by dobré, aby ho aspoň Slováci rozoznali teda. A možno by som zvážil, že či ho tam vôbec chcete dávať a nechcete dávať niečo také, že čo ocení skoro širšie publikum. Hej. A myslím, že tu hmlúžské tuské už adresovali, že? Takže toľko za mňa. Marian? A v podstate už to bolo povedané z mojej strany, tá vizuálna stránka je aktuálne takým akože
väčším problémom. Vizuálne to vyzerá, ako keby sa hra odohrávala v zafajčenej miestnosti. Naozaj tá hra by si vyžadovala vylepšiť, pohrať sa s postprocesmi, so šejdrami. Čo to ešte dá, aby sa to aby tá čitateľnosť bola čo najlepšia, plus aby sa to čo najviacej odlíšilo, ako bolo už povedané, to je strašne dôležité. Robert, chcel by si niečo aj ty dodať ešte na záber? Možno len to, že vlastne táto hra je jedným z dôkazov toho, ako pestré boli názory v tejto komisii, pretože ja som napríklad nebol fanatikom podpory tejto hry. Takže možno aj môj feedback v tomto smere bude relevantný, keďže mne sa ten projekt nepáčil. Ako v zmysle toho, že by sme ho mali podporiť. Lebo ja som presne mal z atmosféry tej hry pocit, že je to klón Monument Valley. Bez ohľadu na to, že to bolo 3D a neviem, nejako inak sa to trošku ovládalo, stále som mal z tej atmosféry celkovo dojem, že áno, chce to byť klón Monument Valley a že to je jej cieľom primárnym. A ako použitie tých napríklad tej slovenskej toho dizajnu, hej, tých akoby, že to by som ja nejako ani nekritizoval, mne sa to zdalo byť aj celkom pekné. Akurát sa mi to nezdal byť dôvod, prečo by sme tú hru mali podporiť, že tam je teraz nejaký čičmanský vzor alebo niečo také tam, tuším, som v tom spoznal, tak to mi neprišlo akoby, že dôvod podpory. Čiže neviem, ako asi je to tak, že 100 ľudí 100 chutí a aj v tej komisii nás bolo 5 a 5 sme mali rôzny názor, v súčte to vydalo na tú podporu. Tak vám držím palce, aby ste sa čo najlepšie presadili a dúfam, že keď sa o tom raz bude rozprávať ako o takom, že omyle, ktorý som mal, že som zle úplne odhadol hru, tak sa budem tešiť. Ja to, čo som povedal na tom vypočutí, že my sami sme vydali 3 takéto hry na trhu podobného typu, je môj názor stále a ako nezmenil som ho zatiaľ ešte. Čiže tam vidím ten akoby, že priestor, že ako sa snažiť sa odlíšiť od toho Monument Valley, napríklad hier tohto typu, nejakým spôsobom viac. Chceli by reagovať tvorcovia na feedback? Projektu Home Timber, pokiaľ ich tu máme. Ja ďakujem veľmi pekne za feedback. Tak. Každopádne pre mňa je použiteľnejší ten zlý feedback ako dobrý. Takže ja sa nad týmito vecami zamyslím. Super, ďakujeme. Tak budeme držať palce. Týmto projektom sme si vyčerpali všetky otázky, ktoré nám zatiaľ žiadatelia poslali. Nič nám nepribudlo nové, ja to pre istotu ešte refreshnem, či náhodou, ale vyzerá to, že takže nie. Čiže možno, že by sme mohli ešte teraz na záver prejsť možno k nejakým všeobecným odporúčaniam, nejaké trendy v žiadostiach, ktoré ste odsledovali, kvalita tej dokumentácie, kvalita alebo obsah, dajme tomu aj tých videí, o ktorých sa až tak často nehovorí, ale tiež to je jedna z povinných príloh, ktorá dosť výrazne pomôže komisii v rozhodovaní alebo vie zavážiť. Máte možno nejaké postrehy k žiadostiam vo všeobecnosti alebo k tomu procesu, ku kvalite stúpajúcej, klesajúcej, čokoľvek, čo by vás napadlo na záver? A môžem ja len, sú tu nejakí žiadatelia, ktorí uvažujú nad tým, že budú znovu žiadať a toto sú absolútne detaily, na ktorých nezávisí moc, ale niektoré žiadosti nám došli ako Wordové súbory, čož keď ja otvorím vo Worde alebo v OpenOffice alebo v hocičom, tak sa to samozrejme hoci ako porozhadzuje a je to čudne sformátované jedno s druhým a bolo to vždy trochu náročnejšie čítať ako to PDF-ko a samozrejme, že je to blbosť, my vašu žiadosť nebudeme odsudzovať na základe toho, že je to Word alebo nie, ale keď si čítame 55 žiadostí, tak už sme na konci aj tak dosť mentálne unavení a jednoducho, čím jednoduchšie to pre nás urobíte, aby sme nejakým spôsobom spracovali tú žiadosť, tak tým lepšie pre nás a v konečnom dôsledku aj pre vás. Hej. A často boli žiadosti, ktoré začali so 4 až 4 textu, ktoré sme museli prečítať, aby sme to pochopili alebo niečo nové. Na začiatku mi dá dať nejaký obrázok, pre ktorý si to chcem prečítať a nejaký ten paragraf toho, čo mi vysvetlí, o čom tá hra je, alebo niečo. Akože naozaj, niektoré žiadosti boli super, ale niektoré boli, a možno to bolo tým, že bol vysoký počet žiadostí, tento rok niektoré boli náročné na to, aspoň za mňa, spracovanie a pochopenie. Marian?
Tak mali sme roky aj v minulosti, kde sme mali, myslím, že aj 62 žiadosti, takže bolo ich naozaj veľa. A čo sa týka toho textu, mne to až tak neprekážalo. A je to lepšie, keď je to naozaj čo najpotrebnejšie vysvetlené, ako tie veci fungujú. Ale, teda čo sa týka game design dokumentu, mali sme tam viacero žiadostí, aj tento rok, ktoré veľmi dobre zdokumentovali, čo spravili, ale vôbec nedokumentovali, čo chcú spraviť, alebo kam sa blížia. Hej? A toto je taký problém, akože to, čo chcú spraviť, som ja horko ťažko vyčítal z time plánu, kde tam v Exceli boli proste porozpisované niektoré položky, ale to jednoducho to v tom game design dokumente popísané nebolo. Takže naozaj ten game design dokument je blueprint toho, čo idete spraviť, a treba to v tomto prípade prepracovať čo najlepšie. Čo sa týka tých videí, tak teraz tam už boli naozaj perfektné dokumentácie, napríklad k spomínaným križovatkám, tak myslím, že za minulý rok tam žiadateľ dal vlastne tutoriálové videá, kde hodinu rozprával o mechanikách, ktoré fungujú v danom titule, takže treba si uvedomiť, že ako komplexné to dielo bolo už v okamžiku podávania tej žiadosti. Čo sa týka multiplayerových hier, tak to je také zvláštne, že ono je ťažko testovateľné, a to je potom možno neskôr priestor na širšiu diskusiu, akým spôsobom by toto mali hodnotitelia hodnotiť, pretože oni predtým nie sú vo vzájomnom kontakte a jednoducho nevedia o sebe. Takže tam ten multiplayer, čo sa týka videa, tak odporúčam to realizovať takým spôsobom, že skúste ten multiplayer nagrabovať z viacerých počítačov, viacero obrazoviek, jedna primárna, ďalšie tri, možno niekde zmenšené a nakoniec v strihovom programu niekde v hornej lište, a dať k tomu aj komentár, prečo ten multiplayer prebieha takým spôsobom, ako prebieha, uvažovanie toho hráča tam trošku rozpísať, a jednoducho možno aj tie multiplayerové tituly lepšie odprezentovať priamo v tom videu, pretože nemusia byť reálne testovateľné. Nemusí byť na to ani čas, ani priestor. Miro. Maria, ja ti do toho môžem skočiť. Jedna vec, ako sa testujú tie multiplayery, keď sa nepoznáme komisia, je, že s Veronikou, ja som tak s Veronikou hral tie lietadielka a kadečo iné, a je to vždycky možnosť. Jedna vec, a druhá vec je, ja beriem, že to je tvoj názor, že možno rád čítaš tie tóny dokumentácie, ale za mňa to je naozaj problematické, keď mám iné veci na práci, než reálne sa brúsiť cez toľko strán textu a cez hodinu videa a cez niečo iné. To, čo dosiahne žiadateľ, keď mi pošle dvojhodinové video, je to, že si cez neho preklikám. Hej, keď mi pošle niekto do 10 minút video, kde je najlepšie voiceover cez to, kde mi to vysvetlí, ak to funguje, tam toho obraz a ja to pochopím, tak to je dosť na to, aby som posúdil, že či ten projekt si možno zasluhuje to, aby som sa do toho pozrel do hĺbky a potom sa pozrel do hĺbky ďalej, alebo nie. Ale jednoducho, čo sa ja bojím, je, že teraz všetci ľudia začnú posielať dlhé žiadosti, lebo si povedal, že si to rád čítaš alebo niečo. A za mňa osobne to môže vyústiť do toho problému, že jednoducho sa to stratí a tie dobré myšlienky toho projektu v tom veľkom texte, no, ale opäť to je iba môj názor, a aspoň opäť vidíte, ako rozdielne komisia zmýšľa, takže nikomu nevyhoviete bez ohľadu na to, čo budete robiť. Ešte si zoberiem naspäť slovo. Ani ja to nerad čítam, aj keď je toho strašne veľa, tak je to naozaj frustrujúce. A preto je tam aj to obmedzenie počtu strán na dané dokumenty. Ak by sme chceli zrealizovať reálny game design dokument na podobnú, tak by musel mať aspoň 100 strán, hej, minimálne, aby popisovala tie aspekty. Keď vo firme robíme game design dokumenty, tak to sú naozaj, to sú takto tlsté knihy v podstate. Ale je to len preto, že naozaj musí tam byť jasne ukázané, že máme plán, čo chceme spraviť. A tých 20 strán je naozaj to minimálne minimum, a keďže je tých strán pomerne málo, tak žiadatelia by tam mali písať naozaj len to dôležité, proste dôležité informácie, ktoré sú relevantné pre ten projekt, pretože to je nakoniec aj vec,
ktorou sa zaväzujete, čo chcete zrealizovať do budúcnosti. A keď to dielo bude potom kontrolované, či ste naozaj zrealizovali to, čo ste chceli, tak ten game design dokument slúži aj k tomuto. A ešte som chcel niečo povedať a zabudol som. Hej, Ivan, myslím, že tu je aj pripojený Ivan Kozmon, že? Ak to si, tak ťa vítam. A keď som si pozeral tvoje posledné video, akým spôsobom najlepšie pripraviť žiadosť, tak si tam odporúčal, že musí byť graficky čo najlepšie pripravená, bohatá a strašne dobre vizuálne atraktívne realizovaná. A ja úplne nie som tohoto názoru, pretože naozaj aj to vizuálne zalomenie je veľmi atraktívne, stojí čas toho žiadateľa a pre mňa to nie je až také plus. Ja sa naopak lepšie orientujem úplne v základnom dokumente, kde máme obrázky, texty, je to rozumne rozvrhnuté a viem si, keď spätne s tou žiadosťou pracujem, viem si tam veľmi rýchle nájsť tú informáciu, ktorú potrebujem. Tohto roku sme tam mali napríklad žiadateľa, ktorý tá textové žiadosť, ten game design dokument bol zábavnejší ako ten samotný build, čo je teda zaujímavé. Ako bolo to vtipné, nasmiel som sa na tom perfektne správený game design dokument nápadity, ale keď som chcel už spätne kopec vtipov tam použiť, ale keď som chcel už spätne tam pracovať s nejakými informáciami, tak už sa dohľadať k nejakej téme a pre koho je to vlastne realizované, aké sú tam rozpätia hráčov, na ktorých to cieľa a tak ďalej, tak spätne sa mi tam potom už ťažšie dohľadávali informácie, ktoré tam boli treba, takže veľmi, veľmi opatrené v tomto smere. Robert? Ja, tak akože, čo mne udralo do očí a pomerne mi to prekážalo v drvivej väčšine žiadosti, naozaj drvivé väčšine, je, že žiadateľ spomenul 4 trojáčkové hry, ktorých každá jednej výroba stojí 2 milióny, 3 milióny, 5 miliónov. A teraz povie, že atmosféru chce mať ako táto 2 miliónová hra, vizuál chce mať ako táto 3 miliónová hra, cielim na hráčov tejto 2,5 miliónovej hry a vlastne celé to má byť akoby, že to najlepšie z jedného, z druhého, z tretieho, štvrtého. No a žiadam o 25 tisíc. No a celý ten game design bol postavený na tom, že vlastne z tejto hry sa inšpirujeme týmito mechanikami a z tejto hry sa inšpirujeme týmito, že ja by som celkom ocenil, ak by sa tá žiadosť porovnávala s podobnou váhovou kategóriou, ak by tá žiadosť mala reálne nastavené ciele, čo sa týka, alebo však samozrejme, každý to chce spraviť čo najkrajšie a najlepšie, ale tak nakoniec je tá realita tá, že bude ten budget, ktorý je a s tým treba robiť. A nespravíme z toho, proste za 20 tisíc nespravíme 3 miliónovú hru, hej. Sa proste nedá. Nikto nie je Copperfield. Takže tam by som bol veľmi rád, tak by do budúcnosti možno žiadatelia, ktorí budú žiadať opakovane, zvážili to, že kde sa s kým porovnávajú a akým spôsobom chcú vlastne odprezentovať ten svoj game design. Že možno nie cez porovnanie s trojačkovými hrami, ale skôr cez naozaj pozrieť sa na to video, že áno, tu ukážem, čo som spravil a do toho dokumentu napíšem reálne, aký mám plán a pozriem sa na ten trh reálne, že pre koho to robím, nie že pre hráčov, ktorí radi hrajú túto hru, ktorá stála 3 milióny, ale reálne si urobím prieskum, že takýto typ hier, tento žáner mi asi tak budú hrať takí a takí ľudia. Dám si ten deň práce, že si pozriem nejaké data.ai a podobného typu benchmarkové stránky, kde si viem porovnať, že kde čo kto hrá, nejaké statistá, neviem čo, a na základe toho si ten game design dokument vyskladám, tú žiadosť vyskladám, aby to bolo reálne. To je taký feedback z mojej strany, kde som sa naozaj mal pocit, že množstvo žiadateľov chce vytvárať akoby, že úplne špičkový produkt za minimálny taký garážový rozpočet. Rastio, ty si bol spolu s Robertom prvýkrát v komisii tento rok, takže vy máte možno aj taký fresh pohľad na veci. Chcel by si aj ty ešte niečo dodať? Jasné, keď už som tu. Dobre, čiže ja som bol prvý rok, čiže neviem až tak úplne porovnávať, jak bolo. Ja mám zopár takých bodov,
Tak začneme niečím. Jak video bolo spomenuté, napríklad, nebude to pre vás ťažké, lebo ako vidíte, každý z týchto porodcov to robil trošku inak, jak k tomu pristupoval. Ja som si napríklad najprv vždy pustil video, alebo som síce nie moc nadaný, ale predsa len vizuálny človek. A takže ja odporúčam, že niektoré videá boli super, niektoré strávili 10 minút vysvetľovaním kujička alebo niečoho veľmi nedôležitého pre mňa, že keď chcem zistiť, o čom je tá hra. Ale také, že čo mali taký ten, aby som tam už do 2 minút videl ten gameplay, ktorý mi vy vysvetlíte, dajme tomu, že aký je princíp hry a čo hry a podobne, to je super. Hej, nemusíte mi 15 minút vysvetľovať postup jedného levelu presne, jak sa to jedná, pokiaľ teda ten level není doslova nejaká hopsačka, kde vysvetujete tie mechaniky. Čiže za mňa také akčné, úderné video asi to najlepšie. A hlavne nech nemusí mať 15 minút, a aj keď má 15 minút, tak nech už po minúte viem, o čom rozprávate, ako, o akej hre. Za druhá vec, ale toto je také všeobecne rozšírené, aj na škole, aj všade, aj keď sme nejaké lektorovali veci, teda aspoň nejaká je tade. Ľudia nevedia, čo je USP, hej, Unique Selling Point. Unique Selling Point není to, čo majú všetci ostatní. A vy si dúfate, že o tom nevie ten porodca, hej? Čiže Unique Selling Point má byť hlavne to, v čom je tá vaša hra iná, zaujímavá. Proste sa buď vie predať, alebo keďže sme FPU, Fond podpory umenia, v čom je umelecká, v čom má ten prínos. Čiže viem, že nie na každej hry sa to dá dať, hej? Ale aspoň to umelečno. Ale toto si zadefinujte a keď už to neviete zadefinovať, tak si tam prosím nevymyslíte niečo, čo vám vieme vyvrátiť okamžite, hej? Ďalšia vec, dobre, že taká vtipná, že ja neviem, že či je to taká nejaká trendy vec medzi slovenskými developermi, ale meetingy z auta, musím povedať, že ma dosť prekvapili na týchto kóloch, čo sme mali, že to som nečakal, že ich bude až toľko. A odporúčam vám, že keď idete prezentovať, a toto je možno skôr pitch, tak si nachystajte taký nejaký setup za sebou. A keď už neviete mať dobrý setup na ten nejaký videokol, tak si tam dajte taký škaredý screen, jak mám ja, alebo nie, teda možno nie až takýto nejaký AIčkový, lebo potom budete vyzerať aj trošku profesionálnejšie. A keď idete na kolo, tak buďte prichystaní, že sa vy si pýtate relatívne veľké peniaze, tak sa tam netvárte, jak nejaký zajaci prichytený na poli, že čo tam robia, hej, že my nevieme, kde sme sa tu vzali na tomto gauči, hej. Čiže a to najdôležitejšie pre mňa, a z čoho som ja najviacej posudzoval tie hry, bol nejaký dizajn, nejaká tá zábava, nejaký ten potenciál, nejaká tá vízia. A musím povedať, že aj veľa poznámok som si porobil, že s jakými zaujímavými hrami alebo konceptmi ľudia prišli. A väčšinou, musím povedať, že skôr tie hry zvládali potom ten dizajn po tej vizuálnej alebo technickej stránke, ale mnohé z nich, a teda hlavne tie, čo neúspeli, mali tú chybu, že mali aj nejaký zámer, ale ako keby, že im v týme chýba nejaký dizajner, ktorý vie pretaviť tú funkčnú vec, to, čo nazveme v úvodzovkách hra, do niečoho, čo actually je naozaj hra a je zábavné a má nejaký úmysel, má nejaký cieľ. Nie len to, že sa to dá robiť. Bavili sme sa tu dneska už aj o nejakej hre a ja som tam aj povedal takú jednu hlášku. Len za to, že sa to hýbe, to není hra, hej. Za to, že tam viete zberať veci, nosiť veci, hej. Tam musí byť niečo, čo tomu dáva zmysel, alebo aspoň výhovorku v očiach tých hráčov, prečo na tým trávi hodiny. A v tomto musím povedať, že množstvo, ale hlavne tých akože neúspešných projektov malo taký, že design bol, že no vieme to spraviť, a však snak to bude zábavné, alebo však nás to bavilo, alebo my si vieme predstaviť, že by nás to bavilo. Hej? Čiže za mňa treba si to nejak, lebo každý z nás je dizajnerom v podstate, lebo každý z nás sa hrá hry a každý z nás má nápady a názory, hej, na veci. Ale niekedy, že si dajte skúsiť poradiť od niekoho, kto není zamilovaný do vašeho projektu a možno sa vás spýta nejaké veci, ktoré vám potom pomôžu. Čiže to je asi za mňa toto. Super, Rastio, ďakujeme pekne. Chcel by ešte niekto niečo možno dodať? Prípadne externý pozorovateľ Miro Palec. Ja len, že som rád za všetky tieto akoby nápady, ktoré tu odzneli a musím teda povedať, že je to možná otázka aj pre nás, že vlastne či nejakým spôsobom sa nepozrieť znova na tie podmienky, ktoré máme zadefinované. Určite si to budeme prechádzať a aj v spolupráci s vami si to možno potom nejako upracujeme, či tam náhodou nie je priestor na to, aby sme buď unifikovali niektoré tie prílohy, alebo trošku lepšie špecifikovali, asi treba odovzdať, ale tak samozrejme viete, že to je potom ako aj na diskusii s vami.
Takže ja len teda toľko, že sledujeme toto všetko, čo sa tu deje, kolegynka si to určite potom pozrie do znamu toto a budeme sa snažiť akoby tie veci, ktoré vieme aplikovať, aj dostať na budúci rok alebo v tých ďalších rokoch do podmienok toho podprogramu. To je niečo, čo robíme každý rok, niekedy sa nám to podarí dostať, niekedy nie, ale ako verím, že tam zase bude progres, ako vlastne je postupne stále. Super, Miro, ďakujem vám pekne. A ak teda nemá nikto ešte niečo ďalšie, čo by sa chcel povenovať, alebo čo by chcel dodať na záver, tak ja vám týmto veľmi pekne ďakujem za vašu účasť, aj za vaše projekty. Všetkým podporeným aj nepodporeným držím palce v budúcnosti, či už s vývojom hry, alebo možno s prípadnými ďalšími žiadosťami. A pevne verím, že sa tu možno zasa vidíme takto rok. Takže ďakujem vám ešte raz veľmi pekne a prajem príjemný zvyšok dňa.